Počase opäť vítam všetkých divákov televízie Hronka, ktorí sledujú našu reláciu Javiskové debatenie. V dnešnej relácii urobíme radosť všetkým vám, ktorí máte malé ratolesti a ktorí máte radi rozprávky, pretože sme sa vybrali do divadla pod balkónom na najnovšiu rozprávku Janko Hraško. Jeden ako druhý. Veru, ako by ho jedna mater mala. Veď to. Všetkým sa dostalo deti, iba nám prach. Aké najnovšie predstavenie pribudlo do repertoára divadla Pod balkónom v Banskej Bystrici, tak to nám už predstaví jeho riaditeľ, režisér a takisto herec Janko Haruštiak. Tak najposlednejším aj najnovším predstavením je predstavenie Janko Hraško. Je to na motívy klasickej rozprávky Pavla Dobšinského, ale trošku sme ten šat samozrejme pomenili kvôli divadelnému jazyku, ktorý používame. A napísal som k tomu scenár nový úplne, kde Janko Hraško vystupuje skôr ako normálny chlapec, ktorý nemá nejaké veľké schopnosti. Naopak, cestou stretáva rôzne bytosti a tie mu pomáhajú. Tak ako v živote vždycky niekto podá niekomu ruku, tak aj Jankovi sa dostane tej pomoci až napokon pri splnení týchto úloh a zachovaní sa tak, ako sa má správne, že pomáha. Tak sa mu dostane tej cti, že sa stane normálnym, naozajstným chlapcom. Čo teba konkrétne oslovilo, že si práve siahol po tomto titule? Je to možno, že tvoje osobné detstvo, skúsenosti s touto rozprávočkou? No, to bola skôr taká náhoda. My sme túto rozprávočku v pláne ani nemali. Ale oslovila nás jedna škola. No a my sme sa rozhodli, že teda tá téma je taká zaujímavá, takže by sme uspravili nejakú rozprávku pre nich. No ale napokon z toho nejako zišlo, bola tam iba ukážka z tejto rozprávky. No ale keď sme to už rozrobili, tak sme sa do toho pustili a nakoniec vznikla naozaj krásna rozprávočka Janko Hraško. Čím je práve vaša verzia tejto rozprávky výnimočná? No výnimočná práve tým prístupom. Práve, nechcem to prezradiť, ale v tejto rozprávke vystupuje jedna bytosť, ktorá ešte nebola v žiadnej rozprávke. A ktorá práve ako keby stvorila tohto Janka, lebo aj ona vyzerá tak, ako vyzerá, ale pomáha ľuďom. Aj v texte to má. Aj keď vyzerám, ako vyzerám, mám dobré srdiečko a ja im pomôžem. Takže táto postava stvorí toho Janka, dá tým rodičom. No a tí rodičia už je na nich, ako sa k tomu zachovajú. Tieto bábky sú vlastne bábky, ktoré uvidíte potom v ukážke. No a všetky majú tvár. Akurát tie najmenšie postavičky ešte nemajú, ešte nedozreli. Takže ešte sa len uvidíme, čo z toho Janka napokon bude. Kto pomáhal pri realizácii tohto predstavenia v rámci scenografie, hudby a prípadne môžeme spomenúť aj obsadenie, kto v tomto účinkuje? No tak v prvom rade sme oslovili Soňu Mrázovú, výtvarničku, ktorá navrhla scénu a navrhla aj vyrobila bábky. Potom samozrejme Julku Haruštiakovú, ktorá navrhla kostýmy. Potom samozrejme profesora Bela Felixa, ktorý urobil krásnu hudbu na toto predstavenie. No ja som to režiroval a účinkujú v tom naše herečky Silvia Zapriač-Pavličková, Barbora Hupianová a Mária Olejníková. Takže a okrem nich ešte samozrejme aj ja. V rámci divadla Pod balkónom toto nie je prvá inscenácia v tejto sezóne. Čo sa vám už podarilo uskutočniť? Aké to boli rozprávky? No, najposlednejšou pred touto rozprávkou bola Fonka a Tonka z gramofóny. Je to nádherné pesničkové predstavenie, plné pesničiek, plné zábavy, opäť tam hrajú tie isté herečky, plus ešte Barbora Bušovská a Gabika Janková. No a tieto sú tu malé, vlastne také malé škriatkovské princezny, ktoré lietajú po svete na gramofóne a takisto si tady u priateľov, lebo táto téma je ako keby ústrednou témou tohto divadla, to priateľstvo, aby sme sa mali navzájom radi, aby sme si pomáhali. No a predtým bol Janko a Marienka, bola inscenácia, tu bol režirovať Martin Vanek, nádherná inscenácia takisto, hudbu tam robil tiež Belo Felix, ktorý sa pomaly ako keby stával našim takým skladateľom divadelným.
je to výborné. No a tu sme zase zasadili do iného prostredia ako klasická rozprávka. Zasadili sme ju do obchodného centra. Lebo v obchodnom centre, ako keby tie deti sa ako aj mohli stratiť, je to taký novodobý les. Čiže oni vlastne prídu do jedného stánku, k inej pani, z ktorej sa vyvrbí taká novodobá Ježibaba. Veľmi zaujímavá koncepcia. Čo čaká vás možno, že do budúcna, do konca sezóny, prípadne cez leto, máte nejaké plány? No tak do konca sezóny toto bude asi posledná naša inscenácia. Namiesto tejto inscenácie sme na pláne urobiť také malé klauniády. No a potom by sme chceli urobiť pre dospelých. Už vlastne táto sezóna ako keby tak smerovala, už tieto tri inscenácie, ktoré budú nasledovať, budú skôr pre tú vyššiu vekovú kategóriu. Bude to klauniáda, potom to bude panelák, love story, a potom by to mal byť Hamlet, Hamletiáda. Ja som narážal aj touto otázkou na to, že vlastne podieľate sa aj na prípravách rôznych festivalov, takže mohli by sme možno že spomenúť aj tie. No tak najbližšie nás čaká festival Zála. Zála to je festival malých divadiel. Prečo Zála? Lebo starí divadelníci sásovskí, oni hrávali nie v sále, ale v zále, tak to nazývali. No a my keď sme tuto v centre, z tejto Sásove, tak to považujeme ako za jednu obrovskú sásovsko-rudlovskú zálu. No a ten festival vlastne je zameraný na slovenské divadlá, ktoré sú o jednom, dvoch hercoch. Činoherné, aj bábkové, pre dospelých, aj pre deti. No a v lete, v auguste, bude zase ďalší ročník festivalu Špandiv, na ktorom sa takisto naše divadlo podiela. Divadlo pod balkónom síce funguje v komornejšom priestore sídliska mesta Banská Bystrica, ale vás majú možnosť vidieť diváci aj v iných mestách, konkrétne na festivaloch, ktoré navštívite v blízkej dobe. No najbližšie to bude Bábková Žilina, kde budeme hrať predstavenie Fonka a Tonka, o ktorom som už hovoril. Potom v júni ideme na festival do Košíc, festival Virvar, kde sme pred 4 rokmi získali cenu diváka s hrou Soľ nad zlato. No a potom ďalším festivalom je rozprávková Modra. Takže to je najbližšie naše najbližší cestovný festivalový poriadok. Možno sa ešte niečo objaví, uvidíme, ale aj tak počas toho roka nacestujeme toho veľa, takže si potrebujeme v lete aj trošku oddychnúť. Už mi ide muž domov z poľa. Jaj, no veď som zvedavá, ako sa mu darilo. Ženuška moja dobrá, pozri sa, koľko som ti ja priniesol hrachu z toho nášho hrachového poľa. Komak! O-o, toto bude asi bolieť. Pomoc! Pomoc! Žaba platí! Žaba platí! Pomoc! Toto tu kričí! Pomoc! Toto tu volá! Je, žabka! Žabka, čo sa ti stalo? Čo nevidíš? Spadla som do potoka a uviazla som v blate! Samozrejme, ja som matka. Potom som takéto zvieratko. Mám teda v rukách žabu, vlka a vtáčika. A ešte vystupujem ako postava boháča. A mám bábku, boháčovú dceru, Laurinku. Najradšej mám postavy tie, ktoré držím. To znamená, to sú žabka, vlk a vtáčik, pretože tam naozaj je tá práca s bábkou. Hlasovo ich môžem všelijak štylizovať, čo mne vyhovuje. A je to také milé, detské, pekné. No také. Táto rozprávka je veľmi pekná, pretože je to klasický príbeh Janka Hraška, ale poňatý neklasicky. To znamená, že naozaj tam vystupujú iné postavy ako v pôvodnom texte Dobšinského. A hlavne je to farebné. Sú tam pekné hudby, ktoré robil Belo Felix. Pekné pesničky. V divadle pod balkónom som v podstate od začiatku tejto sezóny. To znamená iba od septembra. Aj keď predtým som naskúšavala Soľ nad zlato. Ale potom som
otehotnila, takže už som si ju nezahrala, až keď som sa vrátila späť do divadla od septembra, takže už hrávam aj moju obľúbenú Soľ nad zlato. Toto je vlastne tretia rozprávka, ktorú robím, pretože robím Soľ nad zlato, Fonku Tonku, Janka Hraška a vlastne Vianočné som ešte robila Zvonček Konček. Ale to je iba ako v období Vianoc. Kvak! Ahoj! Malý! Aj pozor! Veľký! Všetkých vás pozývam do divadla pod balkónom! Rudlová Sásová na predstavenie Janko... Čo je toto? Jo, jasné, hrách! Takže Janko, Hraško, prídite, lebo aj ja tam budem. Ahoj! Ja fungujem v divadle pod balkónom tak naplno druhú sezónu. Prvým predstavením bola Šipková Rúženka. Potom bola Fonka Tonka, Janko Marienka, Vianočné predstavenie, príbeh o obuvníkovi Jakubovi a teraz Janko a ešte aj Hraško. Na Jankovi Hraškovi sa mi asi naozaj najviac páčia tie scény s týmito zvieratkami, lebo sú z môjho pohľadu také najvtipnejšie a pre deti to bude také, myslím, že najhravejšie a najzmysluplnejšie. Akože tie sa mi naozaj páčia. Keďže aj ja sama mám deti, mám dceru aj syna, takže poznám aj ten chlapčenský, aj dievčenský pohľad na vec, tak myslím si, že z pohľadu mojich detí je v divadelných predstaveniach a teda špeciálne rozprávkach pre nich najdôležitejšie sa zasmiať. Pre nich je veľmi dôležité, aby tam bolo niečo, čo ich pobaví, eventuálne prekvapí. Majú strašne radi, keď sa stane niečo, z čoho sú akože to jak tam bolo, mami, jak sa tam zjavila tá torta, alebo takéto veci. No. A samozrejme aj tá katarzia, hej, že dobro je super, zlo je zlé a tak. Deti sú úprimné. Deti si neberú servítku, deti keď sa nudia, tak kedy príde Mikuláš? Hej, akože deti nebudú sa tváriť ako dospelí, že tak si to otrpím a potom to vonku ohovoríme. Nie, deti proste hneď tu ako sedia, tak buď sa im to páči, alebo sa im to nepáči. Ale zase je to dobré, lebo spätná väzba ide hneď. Janko? Prosím. Ale veď ty si sa zmenil. Ja? No už nie si malý a zelený, ale z teba sa stal skutočný chlapec. Ale prečo? Ako je to možné? Že by v tom bola láska? Láska? Možno. Ale priateľstvo? Určite. Tak, to je z dnešného javiskového debatenia takmer všetko. Mne nezostáva nič iné, ako sa s vami rozlúčiť. Majte sa krásne. Dovidenia na budúce. Dovidenia. Ahoj.